Welcome to our family. You remember our venerable house? Opulent and imperial, gazing proudly from its stoic perch above the moor. I lived all my years in that ancient, rumor-shadowed manor, fattened by decadence and luxury. And yet I began to tire of conventional extravagance. Singular, unsettling tales suggested the mansion itself was a gateway to some fabulous and unnameable power. With relic and ritual, I bent every effort towards the excavation and recovery of those long-buried secrets, exhausting what remained of our family fortune on swarthy workmen and sturdy shovels. At last, in the salt-soaked crags beneath the lowest foundations, we unearthed that damnable portal of antediluvian evil. Our every step unsettled the ancient earth, but we were in a realm of death and madness. In the end, I alone fled laughing and wailing through those blackened arcades of antiquity, until consciousness failed me. You remember our venerable house, opulent and imperial. It is a festering abomination. I beg you, return home, claim your birthright, and deliver our family from the ravenous, clutching shadows of the darkest dungeon. Tak, čaute, vítam vás pri ďalšom videu, tentokrát z hry Darkest Dungeon, ako som sľuboval. Je toto sľubované RPG, ktorého meno som nechcel nejako zverejňovať, takže dúfam, že si užijete. Vidíte, už mám nejaký ten save, aby som nemusel to úplne začínať od znova. A aby ste videli už taký neskôrší vlastne priebeh tej hry, že ako to vyzerá, keď človek už má nejaké tie postavičky nalevelované. Takže The degeneracy of the hamlet is nothing, I fear, when compared to the condition of surrounding acres. Takže ešte aby ste vedeli, o koho ide, ja som Markus a toto je moje video, takže no, pozrieme sa na to takto. Toto sú všetky moje postavy, ktoré momentálne mám ich 16. A toto sú budovy, kde môžem nejako riešiť či už výbavu, liečenie, znižovanie stresu, naberanie ďalších hrdinov a kupovanie všelijakých cetiek a podobné. Takže tu je kovár. Kovárstvo, áno, kovár. Tu si vieme vylepšovať, že do akej miery si viem vylepšiť svoje vlastné brnenie. Tu si potom prehodím toho chlapíka, ktorého chcem vylepšiť a už iba vylepšujem, za peniaze samozrejme. Tu si viem... Pozrieme to. Áno, tu si viem vylepšovať vlastne skilly. A opatstvo. Vlastne väčšinou dávam nejakých tých svätých, ktorí potrebujú znížiť stres, ktorý vidíte tu. A ktorí jednoducho nemôžu ísť do krčmy a do týchto vecí. Tak tých dávam väčšinou sem, alebo potom keď nemám takých, tak tam dávam hocikoho, lebo je to o trošku lacnejšie. No, tu je nemocnica, pokiaľ mám nejaké choroby a iné prúsery, tak sa to rieši tu. A toto je potom vlastne krčma, kde sa znižuje stres. Dostavník,
kde môžem nabrať ďalších hrdinov. Čo pozerám, že by som kľudne mohol aj spraviť. Tuto som nikdy nemal rád, takže vyhodím. Jak sa myslím, nikdy dobre Another nehralo. soul battered and broken, cast aside like a spent torch. Silný typek. Jediná nevýhoda je, že tieto modly, tieto panny s ním jednoducho nechcú ísť do jednej misie, lebo je to zrúda, proste niečo, čo je podľa nich z pekla. Dobre, tu mám potom nejakú tú nomádku, ako cigánku, ktorá mi vie predať nejaké hovadiny. A toto je tá spomínky všetka, to bol vlastne ten chlapík, čo sme ho videli predtým v tom videjku. A cintorín. No a tu sú všetci moji mŕtvi hrdinovia, ako vidíte ich dosť. A keď už niekto zomrie, tak skrátka je mŕtvý. A myslím, že existuje nejaký item, ktorý ich dokáže skriesiť, ale nestáva sa to nejako často. A ešte je tu horský vúdce, ktorý do nejakej tej miery vie asi vylepšiť tie táborové nejaké dovednosti. Tábor si ešte vysvetlíme, ideme akorát na to. Tu si viem spustiť nejakú tú misiu, alebo ako by som to povedal. Takže by som mohol začať napríklad misiou zabij prince Vepšu alebo znič zbojnícky 8 librák, to je 3 dní. No dobre, vyskúšame to. Dáme si. Tu si môžeme navodiť, ktorých hrdinov chcem, aby išli so mnou. Chcem tam dať zrúdu, takže nemôžem brať pannu. Namiesto toho si zoberiem okultistu, ktorý je celkom dosť v pohode. Čo sa týka liečenia. Dám si tam zrúdu. Dám si tam aj túto zrúdu. Aha, no dobre. A koho si ešte dáme? Morový lékař. Toto je na prd. Tento nechcem. Škoda, chcel by to ešte jedného okultistu. Aby som ich stihol liečiť. Títo sú fakt silní. Čo máš ty? Máš chujoviny. To nepotrebujem. No vyzerá to, že to vyhral. Tak uvidíme. Pred každou tou výpravou si musíme nakúpiť nejaké tie veci, aby som prežil tú výpravu. A ešte jednu pre istotu, toto mám na nejaké tie liečenie, aby som mohol riešiť. A ako tak na to pozerám, tak to by mohlo aj stačiť. Kde tu vlastne idem? Pahorkatina. Asi budú typci, ktorí budú chcieť asi ju ukratiť o život. A to je jasné, ale ktorí ma budú chcieť porezať, aby som krvácal. Tak za to uvažujem, že čo tam ešte pridám. No dobre. Simple folk are by their nature loquacious, and the denizens of the hamlet were no exception. It was not long before rumors of my morbid genius and secretive excavations began to fuel local legend. In the face of my increasingly egregious flaunting of public taboos, awe turned to ire, and demonstrations were held in the town square. The smell of sulfur and gunpowder hangs in the air. The war machine is close. No
No ako vidíte, tu máme nejakú tú mapku, po ktorej sa môžeme pohybovať. A toto je asi ten najhorší, úplne najhorší typ mapy. Ale nevadí. Ja to nejak prežijem a si to zoberiem tak, že pôjdem taďalto, takto, potom pôjdem keď tak naspäť, keď bude treba. Tu sa zastavím, spravím táborák. No a vidíte, že aj po ceste mám nejaké tie bitky. Najlepšie, keď mám svetlo úplne na max, aby som tak aby som prekvapil, to teraz nestalo. Teraz vidíte transformáciu, do ktorej sa ostatným bitkom. Neviem, ešte som neskúšal dávať bez ľudí dohromady, tak vidím, že im sa stupňuje stres. No a môžem zároveň... Another one falls. Čo je mega vec. Najviac preferujem normálne Continue the onslaught. Destroy them all. As victories mount, so too will resistance. No, tak tuto nám typek zrovna ochorel. Dostal zimnicu má a ešte aj letargiu, čo je úplne mega. To som vždy chcel. The light, the promise of safety. To sa neprekvapili. Teraz vylečím týka, ale mám vylečenie od 0 do 12, takže to je 0, no a k tomu môžeme dostať vlastne poškodenie. Tým, že vlastne ako začne dal, tak som si musel podať. Takže sa zatrí a potom to zvedať postupne. Tak klídek, hoši, klídek, rozvaha. Dajte dole. Their formation is broken. Maintain the offensive.
confidence surges as the enemy crumbles. Okay. Dolečený vlastne nie sme. Obvezy. The slow death, unforeseen, unforgiving. Je to pás! It's a trap! Nevadí. Kamuško, vylieť sa. Sem tam dávať pozor aj na pasti, ktoré sme ale teraz môžeme takú vyobrazovať na mape, ale nebýva tomu tak vždy. Tu je uholný nepriateľ. A že v podstate ani sa nemusíme vôbec chodiť, keďže to, čo potrebujem zničiť, je tu. To je úplne mega za našu tú mapu. OK, teraz dostali prekvapenie, takže môžeme rozhodovať hneď zo začiatku. Asi inak nie sú nejaké veľmi silné, ale dosť dopravné. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Such a terrible assault cannot be left unanswered. Okrem toho, tieto krvnaté psy, nielen, že dávajú pušky krvácov, ale vedej zdochnúť, či ak si to nezdochnúť. Press this advantage. Give them no quarter. Steklinu, neviem, ako sa to po slovensky povie. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? No dobre. Naše oko. Máme poškození. No, tak to sa vylečím. Môžeme ináč týmto liečiť aj jedlom trošku. Občas. The match is struck. Dobre. A blazing star is born. No, to teda nechcem ísť. Zbytočne by sme sa zdržovali. Tým vlastne skrátime túto epizódu. Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent. Môj plán, a tu je miestnosť s pokladem, tam určite chcem ísť, neviem čo je, takže to nebudem ani riešiť. Možno uvidím podľa toho, Packs laden with loot are often low on supplies. Ešte pozrieť. Teraz boli hladní sami, takže som musel to nakrmiť. Keď tuto dopadne dobre, tak pôjdem ešte pozrieť sem. Ale to všetko uvidíme.
In radiance, may we find victory. Super. Toto vyšlo mega, takže... Kamoško, ty zase budeš. No, teda dám hier. Tento typek teraz dostal za... Those who covet injury find it in no short supply. Niekedy môže získať nejaké hlúpe rozhodnutie, napríklad poraziť sám seba alebo niečo podobné. Čo by som veľmi rád teda nebol, ale tomu človek vlastne nedobrání. A singular strike. Aj. Odskečaš. Teraz si zabránil môj... Celé zle toto. A dizzying blow to body and brain. Sranda, že to netvoje sám za seba prosím. Tiranstvo, no, mega, tak ty budeš podporovať. Tiranstvo bylo dosť väčšinou také, že keď je ostatní, tak sú strašne bojovníci a to je stres. Vždycky poteším na takýto vyprávať. Tiež rozpráv blbosti, tak už vyšiel sa ten stres. Dobre, záňané. To tiež šlo. To vyliečím trošku. Zaručujem. Všetko možné. Brought low and driven into the mud. Okay. No, tu máme nejakú pastičku. Čo? No, môžem si dať... Nemôžem. Posral. Som to posral. No. To väčšine. Skrovacanie. Čo? Nech toho uveří jednou toho. No dobre. Vidíme, že kto má akú šancu na ozbrojenie pasti. Vidíme, že alchemista hráva, či ako okultista. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Top je boss fight. Oh yeah. No, nepatrám. Pekelné devo, zbojnecký osobný bráň. Ach jaj, to mi bude. Neviem to tak, že budem musieť rozšľúvať to.
vykrvácalo. Shit. Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice. Dobre, to je super vlastno. A moment of clarity in the eye of the storm. Sme na pokraji smrti. Survival is a tenuous proposition in this sprawling tomb. Impressive. Spal, ale nevyžilo. Skapali. Nemám vôbec, takže ďalšia smola. Za jedno, to je mega. Perched at the very precipice of oblivion. This is no place for the weak or foolhardy. Nebol som na to pripravený, no. As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves. Tak to obrovský útek. Nie, dobraj. Oha. A hand's breadth from becoming unwound. Ja ho nemôžem vyliečiť, no to je jedno. Mám postať preč. More dust, Mega. more To je ashes, topka, ďakujem. more disappointment. No tak si. More blood soaks the soil, OK. feeding the evil therein. Takže sme akorát videli, ako toto Regroup. nemá robiť. Reassemble. Evil is timeless, after all. Perhaps things are not as bad as they seem. Čo je? Prečo je to po polsky? OK. Takže sa mi uvoľnili 4 miesta. Takže pozrieme, čím by sme to nahradili. Nachuja. To je na prst. Dáme zbojníka akurát. Elusive, No a evasive, to bude pre dnešnú časťou, persistent. takže dúfam, že sa vám Righteous toto traits video for a páčilo, rogue. že dáte odber, like a že budete shareovať samozrejme. A to je všetko, čo som k tomuto chcel povedať. Dúfam teda, že budem pokračovať v tejto sérii a kľudne dajte aj koment, čo si o tom myslíte, či ste sa dostatočne pobavili pri tomto faile a majte sa. Čau.